Genož Records. Toto je príbeh chlapca, ne? Ktorý sa pripisuje na tomto textu. Normálne sa započuj, zavri oči, lebo každý riadok je pravda. Chápeš? Ako každý raz si vybaví svoj príbeh, svoj pocit na srdci, tak ja ti dám teraz do hlavy príbeh chlapcačí. A ty, možno práve ty človek, čo to počúva, sa vrie do situácie chlapca karvinského chuja. Je toho málo z málo moc, keď premýšľal celú noc, on veril, že sa vráti na časy, kde neznal slovo pomoc. Každý ho má rád, aj nepriateľ bol z neho v piči. Nesekal sa na netu, snažil sa byť o tom niekým iným. Dve osoby, dva ega, dva úplne iné svety v tele. Černo-bielý život, alkohol, príbeh na papiere. Pred sebou maturita, on jebe na to, žije život, verí, že ten život ho naučí viac ako profesor. Aj keď verí, že to dá, naučí sa potom bude sám. Bude mať pocit radosti, že si to užil, a ne sám. On je niečo ako diamant zajebaný v kúpke špiny. Nemá hodnotu, šmrnc, nemá na to sily. Jeho cesta je prach, on verí, že to dá. By ti ukázal, čo bol kedysi za človeka. Nevie, čo ho zmenilo, nevie, či sa mu to zdá, ale vie jedine, že nechce byť nikdy sám. Jeho cesta je prach, on verí, že to dá. By ti ukázal, čo bol kedysi za človeka. Nevie, čo ho zmenilo, nevie, či sa mu to zdá, ale vie jedine, že nechce byť nikdy sám. Chceš ďalej vedieť lásku, ktorú miloval, nepodiebal. Teraz sa cíti tak, že by všetky citovo pojebal. Za 3 mesiace, že na rukách by si to nespočítal. Mrzí o to, chce sa zmeniť, rád by za to pikal. Zamrmla si pod majkom, dá si cigu pred barákom. Jeden kamarát, druhý, tretí, štrkneme si s panákom. Rodina ho nechápe, rodina ho nezná ani nepozná. Už som vravil, má dve tvare, však chápeš drama, ne? Nerieši nič, tráva sám, nosí žiadne drogy, ne? Zas není psychopat, aby skončil priamo v piči, ne? Napísal už 10 000 vet o tom, aký je, aký bude, aké chce byť kokos. Zdá sa ti to normálne? To fakt ne, že sa tu jebu drby o ňem. Potom mu napíšeš, aký je, keď pičuješ a pičuješ. On je niečo ako diamant zajebané v kúpke špiny. Nemá hodnotu, šmrnc, nemá na to sily. Yeah. Tak toto je ten príbeh, chápeš? Počúval si to, niekomu jebe a niekomu ne. Aj tebe môže jebať, tomuto chlapcovi, hej, až moc kokot. Jeho cesta je prach, on verí, že to dá. By ti ukázal, čo bol kedysi za človeka. Nevie, čo ho zmenilo, nevie, či sa mu to zdá, ale vie jedine, že nechce byť nikdy sám. Jeho cesta je prach, on verí, že to dá. By ti ukázal, čo bol kedysi za človeka. Nevie, čo ho zmenilo, nevie, či sa mu to zdá, ale vie jedine, že nechce byť nikdy sám.